Čaujeme smrteľníci, moje Makerov a je z videa. Dneska vám chcem fakt poďakovať, poďakovať za 21 odoberateľov. To je šialené je to, kokso. Ja fakt, akože ja som úplne šialené. Chcem vidieť tu očko. Jak sa mi iba začína. Dobre, to je jedno. Ide o to proste, že ja som fakt rád, že mám proste 21 odoberateľov, to je proste super. To je proste super, kokso, kto by nechcel mať 21 odoberateľov? Kokso, yeah. Super šťastný. Fakt 21 odoberateľov je úplne super. Super, akože bol by som radšej za stovku, ale aj 21 je pre mňa fakt super, pretože ja už natáčam asi tak rok a vidíte, no až teraz mám 21 odberateľov, no väčšinu ľudí by si povedal, že to je dosť veľký trápas, ale tak no moje prvé video mi prinieslo 7 odberateľov, takže nemalo nejaký extra úspech, ale odkedy som sa tak viac začala venovať YouTube, tak už mám viac odberateľov, preto vám chcem fakt poďakovať a naozaj vám chcem poďakovať a chcel by som, aby každý na zemi aspoň, alebo proste zo Slovenska, alebo z Bratislavy, aby ma každý poznal. Ešte rozšírte toto video, dajte mu like, dajte dislike, to je jedno. Ale hlavné je, nech sa dostane medzi ľudí, fakt, prosím. Nech sa dostane medzi ľudí a ja neviem, že som tomu povedal, proste to je úplne šialené, proste, že mám 21 odoberateľov, what? No, dúfam, že som mi nemal predtým, že to natočím nadarmo, takže čaute! Tak sa mi rýchlo iba ruka, ale to mám iba zlú kameru. Yeah. No tak, čaute!